Tí vlastne všetci sa stali britskými kolóniami. Dobre, hospodárstvo. Majú rozvinuté všetko priemyslu. V polovičke 19. storočia začiatku 20. stavali na svojich nerastných surovinách, mali hlavné zásoby čierneho uhlia, v súčasnosti ťažia len jeden, väčšina baví závrtná. Suroviny niektoré vyťažili, mali nejaké zásoby železnej rudy, ale hlavne dovážali všetko väčšinou z kolónií. Tým, že mali dostatok uhlia, mohli rozvíjať priemyselnú revolúciu, čiže oni tie párne stroje, fabriky vymysleli, proste manufaktúry premenili na normálne priemyselné závody. Oni veľmi rýchlo napredovali. V súčasnosti rozvinutý je hlavne elektrotechnický, automobilový, potravinársky, vodiarsky, letecký. Príklady. Ja neviem, Daisy, Rolls-Royce, vám niečo hovoria, to sú luxusné autá, ktoré sa vyrábajú na kolene. Môžete sa stretnúť so značkou Jaguar, u nás na Kyslave, tiež blízke auto. Mini Morris je také cykladické, ktoré mali si používať. Mini Morris. To sú všetko autá, ktoré sa vyrábajú, respektíve vyrábali to v Veľkej Británii, ktoré sa vyrábajú niekde inde. To pozerá formulu 1, to je McLaren, Mercedes je vlastne britsko-nemecká stajňa. Lietadlá Concorde v spolupráci s Francúzmi robili, tiež sa podielajú na výrobe toho. Oni majú napríklad stíhači